Dobré ránko. Ja už mám seno zgranulované, pripravené ďalšou granuláciou s kukuricou a s vitamínmi. Ku tým vitamínom užívam tieto. Je to v práškovej forme. Hej. Máš tu všetko. Dobre. K tomu peletovaču trošku. Jediné, čo som menil, sú ložiská tu vnútri. Prerobil som si tieto dorazy. To bola 8 šrob, dal som 16 závitovku, tak ako to má byť, aby to bolo silné. Samozrejme mašinka je Čína, fungovať funguje. Zatiaľ uvidíme, čo to bude robiť. Tu ide, neviem, liter oleja, maximálne liter a pol, vyššie ne. Klasická Čína. Mám tu 4 kW motor, má iba 950 otáčok. Nemá štítok, tak som to nemal podľa čoho zistiť a nechcelo sa vymerať otáčky podľa vrtuľky, tak som sa vykašľal na to. Jeden vypínač, kábel, klasika. Toto zostanete k tomu. Táto mašinka, poslali mi to aj s motorom, ktorý som ja pôvodne nechcel. Platil som nejakých maximálne 600 eur minulý rok. Pozbáral som si takýto vozíček ku tomu, samozrejme na kolieskach, tie ti prídu s ním, s peletovačom, hej, aby sa to dalo ľahko presúvať. Kolieska ďalšie k tomu. Tu na to pichneš takto a môžeš s tým chodiť, keď bude chcieť aj po hlavnej ceste. Hej. No. Inak tento Calfas má okolo, je najväčší, 80 litrov má. A mám skoro plný. Kukurice dávam len tak od oka, aby nebolo moc. Mám to na výkrm. A vitamíny. Tieto vitamíny dám si tam barechu gráľu s kukuricou, trošku posypem tak, aby toho nebolo moc. Tu je aj napísaná dávka. Hej. cca radšej menej ako viac. Zabudol som dať vitamíny. Nevadí.
je tam pekne spojená.